Existenčné problémy trápia košických basketbalistov už štvrtý rok. Z roka na rok nevedia, či odohrajú ďalšiu sezónu. Tréner Gacík však vytrvalo zostáva pri mužstve, ktoré má obrovský potenciál. My budeme káder z mladých hráčov už tretí rok, čiže je doplňaný len juniormi z vlastnej liahne. Títo sa pomaličky zapracovávajú do družstva a družstvo každým rokom získava na kvalite. Basketbal je šport vysokoškolákov, aj preto študentov až tak finančný prospech netrápi. V sobotu si s Kuťou zahrali proti Rožňavčanom, ktorým patrí v tabulke 6. miesto. Od začiatku hrali naplno, prvú štvrtinu vyhrali 20-13 a polčas 35-32. Určite chceme vyhrať, pretože domáce zápasy neprehrávame, takže keďže sme začiatok súťaže mali zlé vylosovanie, nakoľko sme hrali 5 zápasov vonku a vlastne pred domácim publikom sme sa predstavili až minulý týždeň, teraz nás čaká ďalších 5 domácich zápasov a vo všetkých chceme uspieť. Takto pokračovali aj v druhej časti stretnutia. Konečný výsledok 82-65 potešil aj hrstku divákov, ktorí pozbudzovali svojich priaznivcov. Michal Savko, Televízia naša.